Tuto reláciu môžete sledovať ďaká mojim podporovateľom na portáli Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videa v predstihu, v plnej dĺžke, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich. Mojím dnešným hostom je pán Alexander Duleba, ktorý je politológ a expert na zahraničnú politiku. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Duleba, v tejto debate o Ukrajine to vyzerá tak, že možno jedna strana začína získavať návrh, že sa začína presadzovať ten ruský narratív, najmä tu na Slovensku. Nemáte ten pocit? Nemám ten pocit. A hoci samozrejme veľa závisí od vlády. <coughs> od toho, ako komunikuje vláda a z hľadiska toho, čo komunikuje ako naša súčasná vláda, tak sa môže zdať, že teda prevláda ruský narratív. Aj, možno aj prezident? Aj prezident. Ja som dlhodobo sledoval, teraz sledujem na <coughs> tie preskúm verejnej mienky, že názory Slovákov, Sloveniek na túto vojnu. A mne to, ak to tak zosumarizujem, za posledné dva roky vychádza, že mám asi takú zhruba takú, takúto štruktúru že, tých názorov. Zhruba 20% to je taký antisystém, to sú proputinovci. Lebo slovenský nacionalizmus je v podstate rusofilský, a plus, samozrejme, to sú ľudia, ktorí už sú za zmenu režimu, tým môžu vať ako demokratické inštitúcie, chceli by to mať nejaký dotáčik. Ale to je ešte počas finančnej krízy 2008, 9, to bolo okolo 10%. Čiže títo ľudia budú ako keby proti akémukoľvek systému? A tí sú proti demokratickému systému. Proti sú za to, aby Slovensko bolo znovu nejakou, nejakým autokratickým režimom. A samozrejme, viete, otázka znie takto, že keď sa pýtate niekoho, aký máš názor na zahraničnú politiku, tak sa ho spýtajte, že aký máš názor na vnútornú politiku a povedz mi, v akej krajine chceš žiť. Keď vieš vyargumentovať, že v akej krajine chceš žiť, tak potom viem, aký máš názor na zahraničnú politiku. A to sú ľudia, ktorí jednoducho tu už chcú zmeniť režim, čiže takzvaný antisystém. Vyráslo to od finančnej krízy toho roku 2008 až teraz už to máme 20 a už to preškaľuje cez 20. Toto je bezpečný trend, pretože toto rastie. Čiže toto máme štvrtinu obyvateľstva, ktorá má jasný názor. Okay. A, a, a Dokončím tú štruktúru, aby to bolo jasné potom. O to máme zhruba 47 ľudí, ak hovoríme o ich názoroch na túto vojnu, ktorí vlastne morálne, väčšina z nich morálne vie, že Rusko je agresor. Ukrajina je obeť a je morálne pomáhať obeti. Aj to sme videli hlavne proste, ale zhruba tých 40, je to menej než polovica. Čiže máme tých zhruba 20% menej než polovicu ľudí, ktorí vlastne čisto za nejaké, nejaké morálky sa orientujú, aj keď nevšetci majú nejaké jasné názory na vnútornú politiku alebo zahraničnú. Ale potom máme problém, hlavný problém slovenskej politiky je 30% medzi tým. To sú ľudia, ktorí nemajú žiadny názor ktorí nevedia, v aké krajine chcú žiť. Ono ich to nezaujíma. Rozhodujú sa čisto emocionálne a v podstate poviem to takto, že ten vie nachyliť tú verejnú mienku v tej ako debate, kto vie zmobilizovať tých 30%, ktorí ale otočia ja z dňa na deň. Hej, to je niečo, čo je proste blato, jak viem to nejak sociologický termín na to použiť. Čiže toto teda je zhruba spektrum názorov Slovenskej republiky. A v podstate myslím si, že to platia aj pre tých voľbách, keď sme videli, či už prezidentské voľby, parlamentné voľby, že v podstate nejaká skupina nie je veľká, ktorá sa prikloní raz na jednu, raz na druhú stranu a práve to je to blato, ktoré potom rozhoduje o nejakom výsledku, o smerovaní, o debate. Čiže nie som až taký skeptik, to, že táto časť populácie je touto vládou proste úspešne mobilizovaná, prospech ruského narratívu toho, čo sa deje v Ukrajine a okolo Ukrajiny. To je proste vec, ktorá sa zase na Slovensku akože môže, môže zmeniť. Pre mojich podporovateľov na portáli Hero, Hero mám pripravený ďalší exkluzívny obsah. Týždenné komentáre aktuálnych udalostí, ktoré v tom danom týždni najviac rezonovali spoločnosťou. Dozviete sa tam nielen o mojich názoroch na danú problematiku, ale aj exkluzívne kulárne informácie zo zákulisia politiky, ktoré sa nedozviete nikde inde pridajte sa k ním. Link nájdete v popise videa. Ďakujem. Uh, z toho mi teda vychádza, že teraz tá vládna zostava, vrátanie teda prezidenta, zmobilizovali túto autokratickú časť plus všetkých tých 30%, hej? A tým získali tú tesnú ako keby väčšinu, keď ste hovorili, že... Uh, vyzerá to tak. Ono, viete, ako keď si zoberieme tie na Slovensku od začiatku tej vojny, tak v podstate tá prvá reakcia bola jednoznačná. Hej. Pomáhame utečencom, proste obetiam, potrebujú, či čisto kresťanské, by som povedal. Hej? To je čisto na úrovni inštinktu, bez toho, aby ľudia mali nejaké jasné stanoviska, akože politické, a čisto inštinktívne pomáhate proste obeti. Ok, len či to nebola taká, taká hurá akcia, lebo ja viem, že tam boli na tých, alebo som kopec rozhovorov s ľuďmi, čo boli na hranici. To tam bolo kopec materiálu, ani to nemali kam skladať ale za dva týždne už tam nemal im to pomáhať. No, že, že, to bol taký Hurá systém. A, tak to ako pri že šijeme rúška, ale... No. Dobre, možno, že časť bola hurá systém, ale v podstate máme ako organizácie, ktoré systematicky do dnešného dňa, ktoré začínali prvé, počas prvých dní vodní, máme církvy, máme, máme, vlastne ako... že sú kniazov, ktoré, ktoré idú kontinuálne. Ktoré idú kontinuálne. Od zhruba mája 22 tých preskúmov verejnej mienky bolo možno začať badať taký nárast, jak to poviem, závisti v tých náladách, ako v tej verejnej mienke na Slovensku, že teda argument bol, že vláda sa viac stará o ukrajinských utečencov, než občan Slovenskej republiky. A v podstate to bolo zl absolútne zle odkomunikované zo strany terajšej vlády. De facto my sme tie tú pomoc, ktorú sme vlastne ponúkali a poskytli na Slovensku, to bolo z nevyčerpaných eurofondov, ktoré by sme museli inak vrátiť a dostali sme súhlas komisie, dobre, môžete ich čerpať na území Slovenskej republiky. To znamená, že školy, ak príjmali ukrajinské deti, dostávali príspevok. Ukrajinci potrebovali ošetrenie, nemocne si ak nemocne dostávali. No, do škôlok, myslím. Čiže tie peniaze no. zostávali tu na Slovensku. Je? Len proste od toho mája zhruba začala rastať tendencia, že že vláda pomáha viac, viac sa starohorský ako občan Slovenskej republiky a to z tejto témy sa absolútne úspešne chytil vtedy vlastne smer a ktorý vlastne to začal jak je taký výraz odborný sekuritizácia, ako sekuritizovať nejaký problém, a čo to znamená? znamená to, že vlastne to problém, ktorý už neviete riešiť štandardnými politickými prostriedkami a musíte prijať mimoriadne opatrenia, čiže bezpečnostné. A ľudia budú akceptovať, že robíte zmenu inštitúcií, pravidiel oproti tomu, čo bolo zaužívané, pretože sa niečoho boja a vy ich zbavujete ako tohto strachu. To je stará metodológia, ktorá funguje vo všetkých volebných kampaniach, že najsám vlastne sekuritizujete protivníka, že to je tá hrozba, to je ten koniec sveta, toto vám zničí životy a ja som ten, ktorý vlastne... Preto máme špinavé kampáne, lebo to tak funguje v tej politike. A toto sme svetkami toho vlastne od mája 22, keď sa to uchytila uchytili v terajšia opozícia, terajšia vlastne vláda a začali tento, túto tému vo verejnej mienke sekuritizovať. Že mier, mier, mier. Bez toho, aby ľudia mali jasno v tom že proste, čo je správne v tejto situácii, čo im hovorili tých pôvodne kresťanské, ak chcete, inštinkty, že pomáham obeti. Hej, čiže toto tu preráslo také, taký pocit tiež inštinktívny, emo, emotívny toho také tej závisti a že toto nie je správne, Ukrajinci tam berú prácu, hej, to si mohli si zobrať taxi v Bratislave a taxikári, vy ste, to bol slovenský šofer, tak nadával na Ukrajincov, že toto nemusia mať, toto nemusia mať, my to nezmysli, len veria ľuďom nezmysl ne nezmysl nezmyslom. Čiže toto je taký trend. Štruktúra si myslím zostala viac menej tá istá. Nemyslím si, že za tri roky nejak došlo k nejak zásadnej zmene. Skôr je problém u nás hľadiska dynamiky tej verejnej vienky, tých 30% medzi tými ľuďmi, ktorí majú zdravý, by som to povedal, akože názor na život, aj na to, že chcú žiť dôstojne v normálnej krajine, kde fungujú inštitúcie, spravodlivosť, súdy a tak ďalej. A slobodne, ak hovorím dôstojne, o máme 30% ľudí, ktorým je to absolútne jedno. To znamená, že jednoducho nevedia, čo chcú. A máme tu tých 20%, ktorí to chcú zmeniť. OK. Na každú z tých vecí mám milión podotázok, tak sa tým skúsme prehrabať. Keď hovoríte o tých 50% ľuďoch, ktorí by menej, pomáhali... Menej, dobre, 45, 8. A, tak prečo najmä tomu podpora dodávky zbraní na Ukrajinu je onokolo 30%? Ja neviem presne tie čísla, si to nepamätám. Hej, že prečo toto nejde ako keby ruka v ruke, lebo... Nejde to. Akože, to, je, to je práve že pre... v tom, že nemaj, tí ľudia nemajú dovysvetlené pre samých seba, že čo vlastne chcú. Hej. Toto je inštinkt morálny, že teda pomáham obeti. Hej. Ale zároveň že akože nechcem byť súčasťou akože nejakého konfliktu. Hej, čo je tiež ako klasické, ako prvá taká primárna reakcia životnej situácie, koľkokrát ste boli v situácii, že Dobre, akože niekde obecem sem ale tak ako dobre, dávam si bacha, aby som nesel podržke. Hej? Čiže to je to, je to že vlastne... Akurát ľudia... ja si v takýchto situáciách príliš nedávam bacha, ale chápem, čo myslíte. No, ale to je takáto reakcia. Ona je prirodzená. To sú ľudia, ktorí majú zdravý základ, hodnotový, ale aj racionálny. Väčšina z nich vie, aké krajine chce žiť, čo preto treba robiť. Niektorí si myslia, že áno, treba podporiť Ukrajine, ale dobre, tak dodávať zbrania to už asi je príliš, akože to až ne až tak, nie sme až takí dôležití. V slovenskej verejnej diskusii a verejnej mienke strašne <kým> významným faktorom je pocit takej provinčnosti. Že my sa cítime byť taký, že od nás veci nezávisia. My sme frflali historicky na Budapešť, na Viedeň, Dobre, tak ako potom na môžeme Moskú, teraz schvalovať na Brusel, Dobre. Na všetko. Ako teda, keď hovoríme, že od nás veci nezávisia, tak potom aký význam má robiť súverenú zahraničnú politiku? Ale to ja hovorím o názore týchto ľudí, ktorým táto vláda sugerovala, že v tejto situácii, v ich náladách, súverená zahraničná politika znamená, že prestaneme vojensky podporovať Ukrajinu. No len... OK, to chápem, len že, že, že nič tým akože neovplyvníme. Akože prečo? Ako to je, viete, ako sekuritizácia je produkt, je to konštrukt. To je to, je to je smer v teórii vzťahov, ktorý hovorí o tom, že bezpečnosť nie je objektívna kategória. Niekto sedí na kraji priepasti, 4 kilometrovej a bezpečne sedí, cíti sa v komfortne, hompada nohami, nemá problém. Niekto je v bunkri niekde v 12. pod úrovňou akože Zeme a trasie sa od strachu, že sa mu niečo ako stane. Čiže nie je to objektívna kategória, je to subjektívna kategória. Hmm. A, a to, tá subjektívnosť spočíva v tom, že v podstate je produktom konštruktu. Aký máte verejný diskurs? čomu vlastne vy, s čím sa stotožníte. Aj? Ako, sa, ako vy sám ste schopní absorbovať nejaké informácie, vyrovnať sa s nimi. Že mne to príde vysať, také vysať, synonymum pre manipuláciu. V istom Samozrejme, ako celá politika de facto funguje ako na základe toho, že vy sekuritizujete, vy presadzujete niečo a tým pádom sekuritizujete toho, oponenta, hm. ktorý má vlastne iný názor. Ale tak toto funguje. Hm. A ne, nemáme tie názory, tieto aj proruské, skôr z toho dôvodu, že myslím, že som to videl v nejakom filme, že, že my tuto v našich končinách, myslelo sa Česko-Slovensko, že my vždy nejako tie konflikty prečkáme, strčíme hlavu do piesku a potom sa ku koncu sa pridáme k výťazom, že to je naša taká nejaká dlhodobá strategia prežitia, že nie sme... Nejaký a, viete, keď, národ? viete, čo poviem to takto, že keď som povedal to, že tu je ten faktor provinčnosti, on spočíva v tom, že my sme... Ten, Slovenská republika je mladý štát. Hej? My nemáme v sebe vlastne historickú pamäť a úctu k inštitúciám štátu, pretože v podstate my sme oponovali všetkým štátom, ktorých sme boli. Hej? Čiže nedôvera voči štátu. štátu ako Rus verí, tak Slovak neverí. Hej, štátu. a nielen, že Rus, Poliak verí. Aj Ukrajinec verí. Hej, čo je paradoxné, čo si tu mnoho ľudí neuvedomovalo, a pretože nepoznali tie pomery tam. Presne preto oni nevedeli ho. A doteraz si myslím, že sa v tom Ukrajincov strašne zmýlili. Ale tá vojna ako dávala nejaké odpovede na nejaké otázky v tomto zmysle. My toto nemáme. Ja keď začínam kurs, teda tú teórie medzárodných vzťahov, lebo to učím ako na vysokej škole, tak sa zvyknem spýtať študentov, dvihnite ruku, ktorých ste pripravení zomrieť za Slovenskú republiku. No, no. podľa toho, či sú voliči PS alebo viete, SNS. Čo? Nie, viete, čo vám poviem, že väčšina <laughs> reakcia... Lebo sú tie štatistiky podľa strán? áno, som to čítal, ale <laughs> hovorím o svojich, svojich skúsenosti, svojich študentoch. A väčšina sa mňa pozerá na idiota. Ne? Že čo, to, čo sa pýtaš? Akože, že by nešli, alebo že, že, že čo je hlúpa to, otázka. Čo, čo to je absolútne hlúpa otázka. Akože, jak tomu, aký ja mám vzťah k tomu štátu? Prečo by som mal zomierať ten štát? Aha, za to, to, to pánske huncúctvo? Za to, že nejakí politici sa tam rozdelujú nejaké príjmy a neviem čo zneužívajú moc a podobne? Čiže to je... Ako, ale, tak, keďže uh, máme stále viac ukrajinských študentov, no, tak ako už tých rúk sa mi tam objavuje akože viac. Okay. Lebo ich dvihajú ukrajinskí študenti, nie slovenskí. Hej. To sú výnimky doslova. A to je môj taký prieskum, prázdny tých to nemám nejaké haldy alebo proste veľké počty, ale si myslím, že to je... Lebo to je otázka občianstva. Ako uvedomenie si toho, že ty rozprávaš nejakým jazykom, že ty miluješ v tom jazyku, žiješ v tom jazyku, tvoríš v tom jazyku, je to tvoje univerzum. A to sú národy. Hej. To je tvoj štát, ktorý vlastne je základom toho, aby ty si mohol dôstojne žiť. A ty si suverén. Ty nie si poddaný kráľa, ako to bolo ako v Ty si občan. otázka, či to ten občan tak chápe. No veď práve, že nechápe, toto to je to. môj argument, o ktorom hovorím, že v tomto je proste problém, že u nás tretina ľudí, ako tých 47% má inštinktívne, väčšie prípadov vlastne, povedal som morálne správne ako reakcie, 20% chce už absolútnu zmenu, tie ty ty by sa tešili, ak by tu bol nejaký totalitný režim a tých 30% ich to nezaujíma, nevedia. Ale to sú ľudia veľmi manipulácií, teda otvorení manipulácii, lebo ich môžete zmeniť, ich názor z dňa na deň. To není. Okay. Nemáme, keď máte jasný názor na to, aké krajine chcete žiť, znovu opakujem, nej, to tak potom keď mi poviete, že v aké krajine chcete žiť, tak vám poviem, že akú zahraničnú politiku chcete, alebo čo sú vaše preferencie. Hmm. Hmm. Uh... Otázka je, že či teda tých 20% ľudí, ktorí chcú autokraciu, chcú skutočne. Lebo my vidíme, že reminiscencie za socializmom sú teraz oveľa väčšie ako v tej dobe. Hej, že, že vidíme, a koľko ľudí napríklad obhajuje vpád vojsk Varšavskej zmluvy v 68. teraz. No keby to tak urobili v 68. by ich povešali hmm. ro ich rodiny príslušníci. Tak to sú viete, ľudia... že, že či to nie je takéto... Uh, ja neviem, ak nie, niekto sa chce ja rozviezť so svojou manželkou a potom zistí, že, že ten život je 5 krát horší proste bez nej, hej, keď to takto poviem, tak, tak či to nie je takto s tou autokraciou? Občas sa môžete ako naštvať na svoju manželku, to je prirodzené. A možno sa ich chcete rozviezť, ale potom skutočne, ako to manželstvo je nejaká pridaná hodnota, ako občianstvo v tomto prípade. Čiže... Ako veľa ľudí, to je tak ľudia, ktorí proste majú dojem z nejakého dôvodu, alebo došli k presvedčeniu, že áno, autokracia je lepšia ako demokracia a treba to znovu Ale zmeniť, či to chápu aj. tú autokraciu, viete, lebo... Nechápu. Že, lebo, lebo na jednu stranu tu sa autokraciou ako keby e, zaštiťujú strany, ktoré na jednu stranu hlasia proste nejaké totalitné tendencie, na druhú stranu e, hovoria o slobode slova, hej. Takže ako čo si tí ľudia predstavujú? Že čo, že v tej autokracii, že oni ma nechajú povedať hoci čo a nič sa mi nestane a aj, aj. bude sa robiť len, len tým liberálom a progresívcom a LGBT a transgender, hej, ktorých vlastne, čo vlastne ich teší? Áno. Chápete, ak to myslím, áno, že... Áno, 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 áno. Že... áno proste to je protest. Oni sú presvedčení, že ale to nie len fenomén Slovenska, tých 20%. Zoberme si AFD v Nemecku cez 20%, 23%. Ei? Zoberme si povedzme iné krajiny a to taký som celosvetový fenomén, ako, keby nejaké, ja neviem, ako to nazvať, ako že ľudia nevedia, čo by malo byť alternatívou tej demokracii, ale jednoducho sú proti nej. Ale nevedia, čo by mala byť iná vec. Nemajú to do vysvetlené, len sa to prejavuje v politike v tom, že proste podporujú antisystémové ako politické síly. A to to máme. Nie je to preto, že ten antisystém dokáže z tých ďalších systémov ako keby najviac kričať? No áno. Že keby áno, to bola nejaká aj. racionálna úvaha, dajme tomu, dobré, decentralizácia, viete, ako rôzne aj, iné aj, aj, demokratické aj. formy proste zriadenia, tak to, kým vysvetlíte, to na billboard, nedáte. Aj. Nejaké rozdelenie aj. štátu do kantónov. A... Ako politika jeho mobilizácii emócií proti nenávisti, proti protivníkovi. Hej? A keď to robíte systematicky a trvá to už, ako máme tu pozme o tej finančnej krízi, hovorím, že to už je. Keď to boli nejaké marginálne intelektuálne skupiny ešte pred finančnou krízou, ktoré sú všade, tak teraz už proste to štvrtina obyvateľstva. Hej, toto je proste, skôr by som povedal, znepokojivé, že toto je, to sú ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, že treba proste zmeniť režim. Čiže taký slovenský nacionalista samozrejme bude podporovať Putina. Pre mňa je skôr otázka, ako môže maďarský nacionalista podporovať Putina. Tomu celkom akože nerozumiem. To je tiež ako asi téma akože na osobitnú... Akože a v čom debatú? je rozdiel slovenského a maďarského taký zásadný? A, poviem to. Dobre. Často používam takýto príklad. Hej. A každý nacionalizmus má svoju zahranično- politickú os, lebo to sme my a to sú oni. A medzi tými oni my máme priateľov a máme nepriateľov. Hej? A teraz si porovnajme, povedzme, a neviem, lepšie porovnanie Slovensko a Polsko, slovanské národy, zapadoslovanské, Tak si rozumieme v podstate bez, nepovedzme, tlmočenie. Väčšina obyvateľstva sú katolíci. Čiže aj náboženská štruktúra je veľmi podobná. Dá sa povedať, že vlastne aj nejaký posledný možno, ja neviem, plus minus 100 rokov dejiny sú obdobné. Ale napriek tomu, ako máte absolútne dve rozdielne dve národné identity, hľadiska zahraničnej politiky. Zatiaľ, čo naša národná... My sme takto. Prečo? Oli... Oliaci hľadali spojencov historicky proti Berlínu a proti Moskve. Historicky. Lebo Nemecko a Rusko to boli krajiny, ktoré de facto si aj podelili v 18. storočí. No sú medzi nimi. A našli ich, našli ich v Londýne, v Paríži, vo Washingtone. A to sa nemení. A to, či je ľavečar polský alebo pravičar, je mu jasné, z hľadiska toho, že občan Polska tej, tej zahranično identity jednoducho, on vie, kde sú jeho spojenci, kde sú jeho záujmy a že problém je Rusko a Nemecko. V prípade, my sme hľadali spojencov proti Budapešti, proti Viedni, proti Prahe a kde sme ich našli? V Berlíne a v Moskve. Zoberme si Slovak štát to bol Druhá, ten Berlín a tam Moskva nám pomohla kedy proti komuera? Ale aj 30. roky Československu podpora autonomistického hnutia a tak ďalej. A potom akože, ako zase, hej, povedzme 68. rok. 1968 Pražská jar. Veď Československo bol unitárny komunistický štát. Väčšina slovenských komunistov, takých lídrov, ako povedzme Gustav Sedeli v base, však on 10 rokov odsedel v base, ako bol odsúdený za buržuázne nacionalizmus. Aj. Českí komunisti, slovenskí komunistov uväznili, potom, keď sa dostali na slobodu, potom a po okupácii sa Československo stalo federáciou. Slovensko získalo vládu, ministerstva, nejaké národné inštitúcie a sovieti dobre vedeli, že platí to pravidlo, využí, teda rozdeľujú a panuj, využí slovenský nacionalizmus aj medzi komunistami a Slováci normalizovali Československo, slovenskí komunisti vládli normalizačnom obdobím Československu. Hej? A s podporou, čiže, vlastne. a s podporou čiže ako my máme dve rozdiel, ako sme takmer, hovorím, sme takmer rovnakí, povedzme spoliakmi z hľadiska nejaké kultúry a... Myslím, že ochorenie máme dosť podobné, keď už sme pri tom. <laughs> Ale vidíte, že podľa toho, že kto akých spojencov v minulosti hľadala ich našiel alebo štúr kniha, ešte ktorá kniha Slováca v budúcnosti. Najsam pre s Viedňou, že keď porazíme maďarsku revolúciu, čiže to 48-49, tam bol aj prísľub z Viedne, že teda porazíme maďarov, potom bude reforma monarchie, dostanete nejaké národnostné práva Slováci. Vieden zradila. Potom porazili sme, pomohli sme poraziť maďarov nielen my, ale Chorváti iné národné hauzurské monarchie. A potom sa rakúšania dohodli s Maďarmi, robili duálnu monarchiu. Aj? A proste my sme mali tú, to obdobie maďarizácie. Čiže viede nás, by sme spojencov. Spojencov. Spojenco. my sme vymysleli panslavizmus. Ako Slováci? Slováci a Česi. Slováci a Česi vymysleli panslavizmus. To nie Rusi vymysleli. To sme my. Lebo riešením ako odkaz tej štúrovej knižky, by som tam samozrejme tam veľa tých iných odkazov, je asi takýto. A viete, to bola síce napísaná po nemecky, no to vyšlo v 1905, ten Rusky a ten preklad síce bol niekde až neskôr urobený do slovenčiny, ale tí intelektuáli na Slovensku, ktorí rozmýšľali v 19. storočí v kategóriách politic, Slovenska ako politické entity, to znamená nejaká autonómia v rámci akože monarchie, to bola pre nich Biblia ako to napísal Dizem a to druhá polovica 19. storočia, kde vlastne vyrastala tá politická elita, ktorá potom vlastne predstavovala Slovensko aj za prvej republiky Československej 20. To boli ľudia, ktorí vyrastli na Štúrovi, na odkaze, lebo to bolo prvé zopäte. Štúrová generácia je prvá politická generácia Slovákov, ktorí sformulovali politický program pre Slovensko a snažili sa ho reálne realizovať ktorí prvýkrát reálne zo so zbraňou v ruke bojovali za slovenský politický program. No a odkaz je toho, že čím viac Ruska v strednej Európe, tým lepšie pre slovenskú národnú slobodu. A to máte v podvedomí. No počkajte, a toto máte v podvedomí, keď človek si nepamätá, čo bolo a neviem, 30 rokov, 40 rokov dozadu, ako sme sa tu mali za socializmu, ale pamätá si niečo, čo bolo a neviem skoro 200 ročia? Keď chodíte do slovenskej základnej školy a čítate si učebnice tie pisu. Ja som asi... chodil na církevnú, ale asi hej. No, tak ako vy... Tak tam skončíte ako Rusko, ako rusofil. vy tam máte len čisto pozitívnu hmm. uh, predstavu, Rusko nám pomôže, pomohlo oslobodenie, druhá svetová vojna a tak ďalej, hej, že vždy z Ruska len dobro prichádzalo. Pre, uh, industrializácia Slovenska. A preto sa zastavili, uh, preto tá učebnica nejako nepokračovala po druhej svetovej vojne, že, že, že takýmto uh, Rusku prospešným ale, slovníkom ale, už by sa ten 68. dajme tomu ale, opísať nedal? Ale zoberte si polskú učebnicu dejepisu pre základné a stredné školy. Ako, a vidíte dve rozdielne. A my všetci chodíme do slovenských základných škôl. Naše deti chodia do slovenských základných škôl. Čiže podvedomo dostanete jednoducho proste a priori pozitívny obraz Ruska, dôležitý pre nejakú, nejaké slovenské záujmy, nejaké postavenie Slovenska. A to funguje. To funguje podvedomo. Viete, ja vám poviem, to bol taký, taký klasický príklad. Dva vám poviem, ak môžem. Rok 2007 na návšteve v Moskve bol vtedajší náš prezident pán Gašparovič, tlačová konferencia s Putinom, končí tlačová konferencia, už posledné také vyjadrenia, a vlastne pán Gašparovič prišiel s takou video, že mali by sme budovať väzby medzi slovanskými národmi ponad hranice NATO Európskej únie. Ako pozrite si záber na Putina, to sa pozerá, že čo vlastne rozpráva. Že čo chce. Hej? Uh, z histórie druhý slovanský, šeslovanský zjazd v Petrohrade. Nechcem ja teraz stresnúť, ale to je niekde konec 60. -tý, 70. rokov, presný rok vám nepoviem. Ne, ne nepamätám si momentálne. Uh, ruský car prijíma delegáciu Slovákov a Čechov, ktorí ho presvedčajú, že je dôležité, aby Rusko sa stalo centrom slovanského štátu, kde budú všetky slovanské štáty, ktoré budú súčasťou. Nej? odchádzajú, potom o nejaký čas píše ruský cár do Viedne hej, a v liste sa pýta, boli tu tvoji poddaní a presvedčali a hovorili mi niečo o slovanské idea o slovanskom štáte. Rozumiete, že čo to je slovanská idea? Môžeš mi to vysvetliť? Pýta sa ruský cár uh, tuto túto interátora Cisára o Viedni. Ako, hej, lebo tak všetky tie dynastie boli spriaznené nejakým spôsobom. Čiže znovu strich prvom 60. 19. storočie, rok 2007, máte niečo podobné. Hej, to sa proste opakuje, to je v nejakom podvedomí, to funguje a ako to, že to dostávame do hlav a že tu máme, a je to proste také a tom hovorím a priori, a priori rúžov, ja tomu hovorím, že slo, my na Slovensku sme si vymysleli naše vlastné Rusko ktoré to naše slovenské Rusko, ktoré je v našich hlavách, v učebniciach, kde píšu a tak ďalej, je iné, než je to reálne Rusko, ale to nás tak moc netrápi. My potrebujeme pre náš naš komfort ideový, ako tú predstavu toho nášho vlastne nenarušajte, viete, ako skúste niekomu narušiť jeho ideový komfort. No je mu z toho fyzicky zlé, fyzicky aj, Nie, psychicky. aj psychicky, ale fyzicky. že z toho psychického, čítal som nejaké štúdie, že vám z toho je normálne fyzicky no. zlé. No. Takže ono, ako môžeme sa tam baviť dlho, toto tu, tu, tu máme. A toto no. samozrejme má vplyv, uh, vplyv potom aj na to, že prečo náš antisystém je proputinský. A je to jedno, či je uh, extrémna lavica alebo extrémna pravica, hej. A áno. Že jedni boli v uh, podstate spojenci, Áno. druhí boli uh, protivníci na život a na smrť, ale obidvaja sú Áno. za takým. Áno, my sme, ako ten náš nacionalizmus slovenský... Taký pomílený trošku, či? On je taký, aký je. On je taký, aký je, to proste ako realita, hlboko podceňovaná realita, lebo si pamätáš na tú debatu v roku 1997, ktorú sme tu mali, ja som teda napísal takú knižku, že koniec súčasnej strednej Európy a v tej knižke som vlastne, bola, bola obrovská depka, nás vylúčili z prvej voľny rozširovania NATO, Európskej únie, že teraz, že čo my teraz Česi, Maďari, Poliaci, že to, to, sú vlastne, my sme to isté, my tam musíme byť takisto, hej, a že čo teraz budeme robiť, hej, to bola obrovská, ale tak tá depka poslúžila na mobilizáciu potom proti Mečiarovi, v tom o rok vlastne, že v tom 8 roku boli tie voľby a to všetko, sa to zmenilo, ale vtedy, vtedy ja som napísal tej depke, ako tú knižku, kde som dal taký, dobre, tak sa pozrieme konštruktívne, že dobre, budeme, nebudeme na to v Európskej únie, pozrieme sa, že kde tu máme vlastne, koho tu máme, ako Ukrajina. Akože prvá je to osud akože Ukrajiny, ktorý nás vlastne akože čaká a skúsme sa vlastne baviť o tom, ako vieme organizovať tento priestor preto, aby sme si maximálne pomohli našej modernizácii, nášmu rozvoju. Hej. To bola, tá knižka Júla, dosť také, všelijaké ako reakcie, si pamätám. A vtedy som tam prišiel s tou tézou, že my tu máme ten, ten a rusofilizmus a to je už proste súčasť ako, ako folklór slovenskej politiky. A to, keď si sledovali akože vyjadrenia našich politikov, čiže za Menšarovej éry, alebo neskôr, je, už neviem, pánom Čarnogurským, tiež minister ešte v prvej zúrindovej vláde a tak ďalej, keď boli v Moskve, tak oni stále ako tam, ako tam, dávali ten moment toho, tej slovanskej idei, tej spásy, akože proste ako nejakej našej, že toto je to výnimočné, čo nás spája s Ruskom a na čo musíme akože stávať. Vtedy veľa ľudí akože mi ako neverilo, že toto môže mať, alebo je reálny nejaký faktor našej debaty o východnej Európe. Ale podľa mňa Všetky tie udalosti, ale vlastne aj tá debata, ktorú teraz máme, tie rusko-ukrajinské vojne, to len potvrdzuje, že to tu máme. Je to realita, je to niečo kolektívne v tom kolektívnom vedomí, ktoré proste my sme iní ako Poliaci. Debate. A keď teda Rusko sa na toto pozera na tieto, s nepochopením na tieto panslovanské slovanské myšlienky, tak za koho nás vlastne ten Rus má? Keď nie keď nie je za, za, za toho malého brata uh, slovanského, ktorého musí uh, uh, sem tam prefackať, uh, keď náhodou... Uh, uh, je to tak, ako, bohužiaľ, sprava, tak, ako má... bohužiaľ, Rusi, čo spovažujem za jednu z hlavných teda strategických chýb ruskej politiky, zahraničnej politiky od rozpadu Sovietskeho zväzu, všetky integračné pokusy de facto zlyhali na tom, že... Tí partneri nemali pocit, že majú s Rusom rovnocennú dohodu. Problém Ruska je, že nevie robiť rovnocenné dohody. Poďme, máme Európskej únie, máme pravidla, inštitúcie, je to jasne dané. Tam to ani nie je rovnocenné dokonca, no, ale... ale vieme, že štáty menšie majú proporcionálne ja vám... väčšiu silu ako tie väčšie. Ja vám, to je ešte iná, prípad, ak máte, ak ste obchodník alebo niečo ešte pred vojnou, hej, teoreticky. teoreticky, a máte problém na ruskom trhu. A ste povedzme bieloruský nejaký, ja neviem, niečo predávate v Rusku a máte problém. Nie, že máte súd, nejaké právidlá, ale musíte si vybaviť u Lukašenka, že počúvaj, ako ty sa musia spojiť s ľuďmi v administratíve akože u Putina a vyriešte môj problém. Hej, to je celý lobizmus. Hej, čiže nemáte pravidlá a to je proste tzv. telefónne právo. Nepísané. Hej, právo, žijete podľa, je taký výraz v ruštine, žiť po to je ako žiť, podľa, žiť podľa pojmov, termínov, nepísaného práva, ale nepísaného práva, uh -huh. hej, ktoré musíte ako rešpektovať. Čiže to je ten zásadný, ale problém je v tom, že tu nikdy, akože, k, poviem to iný príklad. Kučma, Leonid Kuč, Kučma, Sovietský červený kapitán, riaditeľ Južmášu Dnepropetrovsk, čo bol hlavný vlastne kozmický podnik, ktorý vyrábal nosiče, ako rakety, hej, ktoré sa aj teraz spolupracujú s DASA napríklad. Spolupracovali, povedzme, udržba rakiet v Rusku ešte pred vojnou. Oni mali zmluvu do roku 2023, už máš neprosť na servis rakiet, ktoré Rusi mali vlastne uložené ako na, svojom, území, ktoré teraz púšťajú teda, akože po Ukrajine, tak oni im robili servis ako tých rakiet. Čiže akože pupok sveta, centrum kozmického priemyslu, čo môže byť viac hľadiska, nejaké vedy, výskumu a neviem čo. Vyhral voľby v roku 1994 s tým, že on ide reintegrovať sovietské, lebo Ukrajina najviac utrpela tým rozdelením, keďže to bola taká montážna dielňa. V podstate... Železné srdce. Tam sa montovali výrobky, ale zo, sovietské, zo sovietského zväzu, ale dodávky, reťazce boli zo všetkých možných republik a z Ruska samozrejme. A keď sa rozpadol sovietský zväz a nedohodli sa na pravidlách, ako my, že s Čechmi, že aspoň celnú úniu sme dohodli, čiže sa minimaz, minimalizovali nejaké drastické dopady. Náhle tam sa to nepodarilo, čiže Ukrajine tam bola obrovská inflácia. Euh, 1992-1993 tam to bolo cez 1000% infláciu. Viete si predstaviť? Tam už normálne zrušili peniaze, ešte hrivna bola zavedená neskôr. Tak už až v roku 96 mali také, že ako používali opečatkované také tie sovietské akože ruble a neviem čo. Ale to ako nemalo žiadnu cenu. Ako, aj, to bolo hrozné. Aj. Na tomto, že pozrite sa, toto sme my na Ukrajine dostali kvôli rozpadu akože vzťahov s Ruskom a, a so sovietským zväzom musíme to reintegrovať. No a oni, on s týmto vyhral voľby. Oni začali reintegrovať. On je autor idei Eurázijskej únie. To, čo máme v nejakej podobe teraz, to vzniklo v 2003, ale v 1995. Kučmová administratíva vypracovala návrh, hoci on nebol takým tým ozvučovateľom, robil bol to Nazarbájo po, po, dohode, po dohode vlastne s Kučmom, Kazachstanu, Kazachstánu, prezident teda ešte hey, Kazachstánu, čiže ideá toho, ako znovu reintegrovať ten posovecký priestor, sa dohodli. Po 1995. V 1999. boli obdobie, keď trvali rokovania, ktoré mali de facto obnoviť integračnú nejakú podstatu väzby, nejakú, ktoré fungovali v rámci Sovjetského zväzu, Kučma vyhlásil, že teda... A prvý dokument, to bola koncepcia zahraničnej politiky, je, že dobrá Ukrajina je neutrálna, záviská bezpečnosti, mimo z blokov, ale bude sa usilovať o integráciu do Európskeho. Nedohodli sa. Rus sa nevedel, ako, a Ukrajina bola kľúčový partner. Preto, aby sa vyriešila otázka o sovietského priestoru, bola kľúčová dohoda Rusko-Ukrajina. A v 90. rokoch tam bola, neviem, neže proruská, bola to ukrajinská elita, možno hovoriť sa o rusky, lebo celý ten východ, viete... Tak ako a... Zelenský. tak ako Zelenský, ale pozrite sa, akože znovu, hej, že kto sú tam tí ruskojazyční ľudia, ako na, na východe. Zoberte si demografické štatistiky, 20. -te, 30. -te roky, keď sa tam začal rozvoj metalurgie, bu. Stalin tomu hovoril Železné srdce Svetského zväzu. Tam uh, Kramatorsk, Mariupol, Lugansk, Donetsk, tam za 10 rokov počet odraslo 500-700%. Za jedno 10 ročie. Okay? Migrácia pracovná. A prichádzali za prácu ľudia z celého Sovetského zväzu. A samozrejme, keď sa stretne Estonec s Tatárom, už máš Mašine pro Petrovsk, no tak sa po porusky, lebo to je lingua franca. Uh -huh. Čiže ja som na to upozorňoval už dávno, že pozerajte na tú východnú Ukrajinu. To, že hovoria po rusky, že to sú etnickí Rusi. Hej, že proste to nie je, keď ste potomok Estoncov, alebo už nejakých zbiešených... Tak Estonsko je taký týka? zaujímavý štát, lebo aj teraz máte v Estonsku rusky hovoriacich no, Estoncov ale, a nejakým spôsobom sa neidentifikujú. No ako ale Rusy. to je za trošku iný prípad, lebo tam vlastne bola tá výmena obyvateľov, po druhej sa tej vojne tam strašne veľa. Oby, veľké časti populácie z pobaltských krajín boli vyhostené, vysťahané na Sibere, mesto, nech tam prišli vlastne, ale nielen Rusia, aj Ukrajinci a proste z iných republik. Ale to chcem povedať, že tie 20., 30., 40. roky, tá východná Ukrajina, to bolo, to bolo priemyselná. Čiže tam ľudia prichádzali a s rôznych etnickými nejakými identitami, ale hovorili po rusky. Čiže len to chcem povedať, že hovoriť po rusky neznamená vo východnej Ukrajine je, znamená byť etnickým Rusom alebo zdieľať nejakú národnú ruskú identitu. Hej. Čiže ako to aj teraz, keď počúvate zábery z tých bojov, alebo tam videá, ktoré, tak vidíte, že tam veľa z nich rozpráva ukrajinských ako po, po rusky. Pretože väčšinou sa hneď, keď začala vojna, sa rukovalo v samozrejme v regiónoch, ktoré sú najbližšie k frontu. Hm. No, ale čo chcem povedať? Problém bol v tom, že v druhej polovici 90. rokoch zlíhala dohoda, možná dohoda, ktorá by možno skutočne dala tomu nejaký teoretický, môžeme špekulovať späťne, ale Kučma sa chcel veľmi dohodnúť. A Rusi sa nevedia. Čiže keď ste hovorili o tých mladších bratoch, je, čo považujem za str str to, to stroskotalo hlavne na tej Ukrajine, a Putin hovorí, že to asi neexistuje, pretože to je jeden národ a neviem čo všetko okolo toho, ale to je proste ten problém ruskej politiky, že nikdy sa nevedia dohodnúť rovnoprávne, tak snať s Čínou, snáď so Spojenými štátmi, ale s takými trpajzlíkami, ak sme my, alebo povedzme tí iní, nie. Tú Rus má pocit, ako Číňan, Číňan má pocit, že oni sú tá podnebesná krajina a celý svet aj tak bude raz čínsky a oni sú to najvyššia kultúra a všetci sa prispôsobíme ako Číne. My sa bavili o tom, keď si tak písal. Čiže vás. ako keby my berieme Rusa za rovnocenného, lebo je Slovan a on nás neberie to on slovanstvo, lebo, lebo on je ako keby má pocit, že je nad nami? On nás nechápe on nás nechápe. Ale má pocit, či... že je niečo viac? Samozrejme, to je veľký štát. V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Rusi majú proste pocit, že jednoducho oni sú tí hlavní a tí ostatní by ich jednoducho mali nasledovať. Nie je možné, aby niekto prijal rozhodnutie o použití vojenskej sily v Európe bez súhlasu Ruska. Lebo ale čak, ako vy čo chcete podporovať? Autokracie? Keď chcete mať u seba demokraciu, tak budete v zahraničí podporovať autokracie? To je za... to, proste lož je to fake. Kolomojský vyzbrojil 20 tisíc ľudí na vlastné peniaze. A tak vznikla vlastne Ukrajina moderná. Putin je, vlast, Putin je otec ukrajinského politického národa. Hlavné obdobie vlastne od roku 1953 až do rozpadu to boli východní Ukrajinci, ktorí vládli Sovjetskému zväzu. To je vojna Ruska proti sovietskej lete. Putin ničí Sovjetský zväz. On ničí sovietský zväz, on bojuje so Sovjetským zväzom. Ale tá debata bola otázka splena prvá bola v tej EÚ vy vyrábate rakety. To ukázalo, že nie, že ten Zelenský nie je na predaj a že má proste ako svoje jasné názory a predstaví proste tá Európska únia, modernizácia Ukrajiny a boj s oligarchami, však Kolomojský skončil base za Zelenského. Ako predstav, že v 21. storočí okupujete územie nejaké ako krajiny a si ho pripojíte, alebo neviem, čo to je chore. To je proste absolútne chorá, chorá myšlienka. A chorá v čom? No chora v tom, že nerealizovateľná. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Ďakujem veľmi pekne za podporu.